Patrik, v nedeľu sa bude hrať derby a ty takto ako za Maroda si dneska. Bude ťa to mrzieť, sedieť, vola kde pozerať televízor, alebo čo budeš robiť vlastne cez nedeľu? Tak to ma bude určite mrzieť, že nebudem môcť nastúpiť tento zápas, lebo som sa tešil hlavne na tú atmosféru, čo bude. A určite pôjdem pozbudiť chalanov a pôjdem na štadión, budem na tribúne a budem im fandiť. No a vieš, že kopa fanúšikov sa chystá vlakom, cestu vlakom s fanúšikmi by si nezvládol? Kebyže som trošku na tom lepšie s nohou, určite by som išiel aj do kotla si s nimi zaskákať, ale čo ja viem, teraz s tou nohou a s tými barlami to je pre mňa ťažšie, takže určite len s nejakým kamarátom, keď ma nejaké zoberie do auta a na tribúnu potom a domov. No prezrať, koľko derby so Slovanom si zažil? Pamätáme si to minulé, kde si so Šebom mal nejaký taký kontakt, alebo teda z jeho strany bolo niečo. Predtým koľko zápasov Slovan Trnava alebo Trnava Slovan si absolvoval? Nejaké 3-4 zápasy som už proti Slovanu odohral. Určite na ne spomínam aj v dobrom a na niektoré aj v zlom. Napríklad ten posledný, čo som bol potom dodatočne vylúčený, ale tak tie zápasy so Slovanom majú takú špecifickú atmosféru a každý rád sa na také niečo teší, hlavne na tú kulisu a ja si ich užívam, keď hráme proti Slovanu. No a ktorý tak najviac máš v pamäti, že by si si spomenul aj, že kedy to bolo, aký bol výsledok, alebo tak konkrétne? Tak najviac v pamäti mám pohárové stretnutie proti Slovanu, keď sme u nich vyhrávali už 2-0. A potom sme to, neviem, nejak vyrovnali na 2-2, ale vtedy sme si myslím hrali celkom slušne a dosť sme ich tam potrapili u nich doma. Takže na ten zápas si tak spomínam. A teraz to posledné derby, ktoré sme doma zvládli, si ako prežil? Tak to posledné derby, tak ja som tam išiel na posledných 15 minút. Čo ja viem, chcel som to trošku ešte tak vyhrávať, vyhrávali sme 2-0. Určite som išiel rád, tak do takého zápasu sa dobre nastupuje, keď proti Slovanu vedete 2-0 a chcel som to trošku ešte oživiť. Bohužiaľ, no, potom prišli takéto situácie, oni trošku kopli mňa, ja som nechtiac potom dávať rolu brankára a už sa to potom tak vyvrbilo, ako to dopadlo, tak bohužiaľ. Fanúšikovia si cenia takých bojovníkov, ako napríklad bol teraz v poslednom zápase, alebo teda on je vo viacerých zápasoch taký Mario Bica, keď sa mu podarilo aj strelecky. O tebe zase fanúšikovia si hovoria také legendy, že či chodíš na kickbox, alebo na nejaké bojové umenia. Lebo však tých z červených kariet samozrejme vyplynulí zo zápasu napríklad aj v tej Európskej lige, si to rezal od podlahy. Tak čo by si k tomu povedal? Si ty ten zlý hráč? Ja si myslím, že nesom zlý hráč, ale tak boli také tie ostrejšie zákroky. Tréner nám prizvučoval, aby sme sa nebáli, aby sme hrali tvrdo. Asi som ho zobral úplne doslovne a potom tie aj červené karty trošku padali a tak čo viem. Kickbox nechodí, Mario ma učí šaty, nejaké tie ťahy. No a Mario teraz sa prevalilo, že nebyť jeho, tak by si možno aj od hladu zomrel. Ako to je? No tak to je pravda. Teraz keď som Maro, tak skoro každý deň chodí za mnou, nakupuje mi nejaké to jedlo. Taktiež mi pichá injekcie do brucha, takže musím mu poďakovať za to všetko. Mario, díky. No a čo by si ešte povedal takú prognózu, keby som sa opýtal, ako dopadne táto liga, tento ročník? Ja si myslím, že to máme veľmi dobre rozohraté a pevne verím v to, že o ten titul sa bude bojovať do posledného zápasu a že tento rok ako nejaká veštica predpovedala, že Trnava získa titul, takže to tak bude. No a teraz sa opýtame Romana Procházku, ktorý tu usilovne popodpisoval kartičky pre fanúšikov. Tebe sa zvyklo dariť v derby so Slovanom aj gólovo. Čo by si ty teraz povedal, akože, čo bude v nedeľu na ihrisku? Tak to je ťažko povedať, čo bude naozaj. Ten zápas je nevyspytateľný a v tom zápase sa môže stať všeličo a my sa na ten zápas tešíme, zodpovedne pripravujeme, takže pre nás je to takisto sviatok futbalový, takže ja verím, že s nejakým tým bodom odtiaľ odídeme a že to bude mať taký scénar, aký si predstavujeme my. No a ty ako rodený Trnavčan určite poznáš to heslo trnavských fanúšikov, že viac než titul je výhra v derby. Poznajú to aj ostatní v kabíne? Tak určite každý si uvedomuje význam tohto stretnutia a každý to vníma. Je vlastne toho plné noviny a plné médií a
proste po meste, keď ideme, tak ľudia sa na ten zápas tešia a vnímajú to viac ako tie ostatné zápasy a takisto to asi vnímame aj my, takže my vieme, že víťazstvo na Slovanom je niekedy viacej ako ďalších 5 víťazstiev po sebe, takže preto my sa na to zodpovedne pripravujeme, ale hovorím, chystáme sa na to takisto ako na tie iné zápasy, takže možno aj niekedy je lepšie sa na to chystať tak ako na tieto predchádzajúce a ja verím, že keď podáme také výkony, ako nám ide teraz, tak máme šancu tam uspieť. Môžeš povedať za seba alebo aj za ostatných, že trnavský fanúšik je náročný, odpustí aj prehru, ale na ihrisku sa musí bojovať. Súhlasíš s tým tvrdením? Tak určite, to už sa viackrát ukázalo, že naozaj tí ľudia vnímajú ten futbal tak, že proste keď do toho dáme všetko, tak to vedia oceniť a kým čo odflakneme, tak takisto nám to dajú najavo a vnímame to takisto doma a takisto aj vonku, takže je to fanúšik tak, ako sa patrí a proste my to vieme a vždy sa snažíme na tom ihrisku ukázať sa čo najlepšie, no proste, ale sú zápasy a sú dni, keď proste robíte hocičo a vám to nejde, tak ale tá bojovnosť by tam mala byť vždy.